Pozdravujem, som Daniel, konateľ Dance agencie a v tomto videu vám v krátkosti popíšem, ako prebieha fotenie a točenie svadby. Najčastejšie chodíme zachytávať celý svadobný deň, to znamená o nejakej 10. hodiny zhruba do tej jednej. V našej tvorbe máme radi prirodzené momenty, emócie a preto snažíme sa fungovať takým štýlom na svadbe, že kde nemusíme zasahovať, tam nezasahujeme. Snažíme sa byť nenápadní, nebyť stredobodom pozornosti a tým pádom vieme zachytiť pekné momentky na fotkách či videu, pekné emócie. 90% párov nám povie, že my sa nevieme fotiť, nie sme fotogenickí, tak ak to náhodou takto vnímate aj vy, tak nie ste prvý ani poslední. Našou úlohou je z vás vytiahnuť a zachytiť to najlepšie. Robíme to tým, že navodíme takú priateľskú atmosféru, uvoľnený štýl, nedirigujeme vás a tým pádom vieme zachytiť také pekné emócie a aj to fotenie si celkom užijete. V ponuke máme 3 základné balíčky. Samozrejme viete si objednať buď čisto fotografa, prípadne len čisto kameramana, prípadne aj tú ponuku vieme prispôsobiť úplne na mieru vašim predstavám. Čo sa týka fotenia, v všetkých 3 balíčkoch je fotenie rovnaké, čiže zachytenie celého svadobného dňa. Počet fotiek je variabilný, takisto aj každá svadba je iná, niekde je viac hostí, niekde je menej sa toho deje, čiže dopredu odhadnúť počet odovzdaných fotiek by bolo veľmi náročné. Stále robíme tak, aby všetko podstatné bolo na fotkách zachytené s tou peknou atmosférou. Čo sa týka videa, tak v najmenšom balíčku Wedding Reel máme krátke 1,5 minútové video, buď vo formáte na výšku, čiže viete si to zazdieľať na Instagram, alebo klasicky vo formáte na šírku. Stredný balíček je balík film. Tam nájdete už 20-minútový záznam, je to taký dynamický zostrihaný záznam, to znamená veľa častí aj do hudby. To video, keď si pozriete, pripomenie vám celý svadobný deň, ale nemusíte tam nič pretáčať, keďže tam nie sú dlhé momenty. Samozrejme k tomu je aj krátky 2-minútový klip, kde nájdete taký priebeh celého dňa. Najväčší balík je balík story, tam je video až 45 až 90 minút. Tá dĺžka je náročky takto variabilná, každý má iné predstavy, preferencie od toho videa, čiže my tú dĺžku vieme prispôsobiť presne tomu, čo očakávate vy. Štýl, hudbu a nejaký strih vieme takisto prispôsobiť vašim predstavám. Buď nám viete zaslať pesničky, ktoré by ste v tom videu chceli mať, prípadne v tom krátkom klipe, alebo aspoň nejaký štýl, či už chcete mať niečo dynamickejšie, rýchlejšie, alebo pomalšie, elegantnejšie. Je to už úplne na vás, vieme to prispôsobiť. Čo sa týka nejakého odovzdania, odovzdávame to zhruba mesiac až 2 po svadbe. Pár záberov zašleme aj pár dní po svadbe, aby ste si to vedeli zazdieľať, potešiť sa. Výhodou takého spoločného balíčka fotografa s kameramanom je to, že my sme už zohratý tým, každý vie, čo má kde robiť, čiže tá spolupráca na svadbe je oveľa lepšia. Takisto chodíme aj jedným autom, čiže za dopravu neplatíte dvakrát. Priebeh rezervácie u nás je taký, že ideálne je sa stretnúť buď pri rezervácii, prípadne si zavolať, prejdeme si vaše predstavy, spisujeme aj zmluvu, platí sa rezervačný poplatok, zvyšná suma až potom po svadbe. Takisto pred svadbou sa stále snažíme osobne stretnúť, zhruba nejaký týždeň, 2, kde si už prejdeme presné podrobnosti časové toho harmonogramu, odporúčime prípadne trvania jednotlivých úsekov, nakoľko máme skúsenosti z viacerých svadieb, čo asi koľko trvá, čiže radi vám poradíme. Ak by ste mali akékoľvek doplňujúce otázky, prípadne by ste sa chceli stretnúť alebo máte záujem o rezerváciu, budeme radi za vašu správu a tešíme sa na vašu odpoveď.